Ahojte milí obchodníci. S vaším projektom systém Guru Markets. Začnime všeobecnými údajmi o spoločnosti. V prípade potreby môžete video pozastaviť. Navrhujeme dôkladnejšie preštudovať každý parameter skúmanej spoločnosti. Teraz analyzujeme aktuálne ukazovatele výkonnosti spoločnosti. EVE Holding, INC, ticker EVX. Táto recenzia je založená na informáciách zo dňa 17. júna 2025. Podľa klasifikácie Guru Markets spoločnosti EVE Holding INC patrí do podkategórie Aviaprom. Do analýzy je zapojených 16 spoločností, čo je pomerne reprezentatívne. Na konečné riešenia sa pozrieme na konci tohto videa. Celkový výsledok za predmetnú spoločnosť. -8,5 z 10 bodov. Priemerné skóre v podkategórii 1 bod. Ak sa na to pozriete zo široka, v rámci celého akciového trhu ako celku. Vidíme, že priemerný výsledok za celý akciový trh ako celok je 1,8 bodu. Oproti mínusovému hodnoteniu -8,5 bodu EVE Holding, INC. Porovnávanie pohybu cien akcií spoločnosti EVE Holding, INC a akcie podkategórie. Môžeme vidieť, že za posledných 12 mesiacov akcie spoločnosti EVE Holding, INC vykázala dynamiku 21%. Proti zmenám cien v podkategórii je 37,7%. Táhová kapitalizácia spoločnosti EVE Holding INC v hodnote 1,73 miliardy dolárov. S kapitalizáciou podkategórie 347 miliárd USD. Účtovná hodnota spoločnosti sa odhaduje na 0,6 miliardy dolárov. S kapitalizáciou podkategórie 13 miliárd USD. Po porovnaní táhových a účtovných podielov vidíme nasledovné. Zdieľať EVE Holding, INC. V podkategórii v prípade hodnotenia táhovej kapitalizácie je 0,497 tisícin%. Účtovná hodnota je 0,462 tisícin%. Hodnotenie podielu firmy na táhovej a súvahovej kapitalizácii v podkategórii zlý, -1 bod. Analyzovaná spoločnosť má dáhové záväzky vo výške 0,111 tisícin miliardy USD. Finančné záväzky k účtovnej hodnote predstavujú 187% vlastného imania. Hodnotenie zadlženosti spoločnosti. Zlé, -1 bod. Pomer ceny a zisku spoločnosti je 0. Priemer pre podkategóriu 0. Hodnotenie pomerov táhovej hodnoty k zisku v porovnaní s organizáciami v podkategórii. Veľmi zlé, -2 body. Zisk za posledných 12 mesiacov bol -161 miliónov dolárov. Budúce zisky za nasledujúcich 12 mesiacov nie sú známe. Hodnotenie ukazovateľov predpokladaného budúceho zisku v porovnaní s podkategóriou zlý, -1 bod. Pomer ceny a výnosov spoločnosti je 0. Priemer za podkategóriu je 3,3. Hodnotenie pomeru táhovej ceny k výnosom v porovnaní s ukazovateľmi v podkategórii zlý, -1 bod. Príjmy za posledných 12 mesiacov boli 0 miliónov USD. Budúce príjmy na nasledujúcich 12 mesiacov nie sú známe. Hodnotenie ukazovateľov očakávaných budúcich objemov predaja v porovnaní s ukazovateľmi v podkategórii zlý, -1 bod. Marginalita je 0%, s priemerom pre podkategóriu -10,4%. Hodnotenie ziskovosti predaja v porovnaní s ukazovateľmi v podkategórii vyhovujúce, -0,5 bodu. Podiel spoločnosti podľa počtu zamestnancov v podkategórii je 0,64 tisícin%. Čo je o 677% menej ako podiel táhovej kapitalizácie. Výška táhového kapitálu na zamestnanca organizácie sa rovná $9,929 000.
a v podkategórii $1274 000. Hodnotenie výšky kapitálu na zamestnanca v porovnaní s ukazovateľmi v podkategórii vyhovujúce -0 bodov. Výška zisku na zamestnanca je -$928,7 000. Priemer v podkategórii je -$39,9 000. Hodnotenie zisku na jednotlivého zamestnanca v porovnaní s ukazovateľmi v podkategórii TOLET -0,5 bodu. Tržby spoločnosti na zamestnanca sú $0,000 USD. V podkategórii $384 000. Hodnotenie tržbieb na zamestnanca v porovnaní s ukazovateľmi v podkategórii TOLET -0,5 bodu. Objem krátkych transakcií je 10,4% s priemerom za podkategóriu 2,9%. Technický indikátor RSI 14 vykazuje pre spoločnosť úroveň 65% EVE Holding INC. Kým v podkategórii je úroveň SI 14 53%. Akcie spoločnosti sú v skutočnosti ocenené na približne 5,81 USD. Konsenzuálny cenový cieľ pre akcie spoločnosti je okolo 6,68 USD. Prejdeme k tabuľke objednávok, ktorá je vám k dispozícii. Odkaz na ňu je v pripnutom komentári. Tabuľka objednávok obsahuje absolútne všetky rozhodnutia, ktoré predtým v tejto sezóne urobil referenčný systém hodnotenia akcií Guru Markets. Prístup k tabuľke objednávok je úplne bezplatný a otvorený. Odkaz v pripnutom komentári. Ako výsledok hodnotenia spoločnosti EVE Holding INC. Informačný systém hodnotenia Guru Markets je prijaté nasledovné rozhodnutie. Príkaz otvoriť pád na úrovni 5,8 USD za akciu. Obchod bol otvorený z dôvodu, že spoločnosť má relatívne nízke ocenenie. Hodnotenie spoločnosti bolo realizované metódou hodnotenia Akimovým indexom. Take profit je stanovený na 3,22. Stop loss je stanovený na 8,38. V prípade, že pokyn nie je uzavretý príkazom take profit alebo stop loss, potom sa objednávka zafixuje automaticky na základe výsledkov obchodovania 17. júla 2025. Alebo v posledný pracovný deň pred týmto dátumom. Ticker EOJ je hlavná nákupná objednávka. Video z hlavnej dohody už bolo zverejnené na tomto kanáli. V prípade uzatvorenia jednej z objednávok, hlavnej alebo vyrovnávacej. Ďalšia objednávka je fixná za konečnú cenu. Ďakujem publiku za sledovanie tohto videa a za používanie informačného a referenčného systému od Guru Markets.